Si v pohode? Hej. Počuj, rozmýšľala som nad tým projektom z biológie a nechceme robiť radšej herbár namiesto udržateľného jedálnička pre somára. Tak ale vysušiť kvety vie aj úplný debil. Akože hej, ale je to oveľa jednoduchšie, mali by sme tú istú známku. Že ten somár nás potrebuje, inak bude dostávať zvyšky z jedálne a skončí ako chlopaté prasa. Asi hej. No a navyše mám prvýkrát pocit, že niečo, čo robím do školy, má zmysel. Inak, túto som našla, je tam veľa o skalke. A vygooglila som, ktoré rastliny z toho sú jedle a ktoré nie. No tak to je dobré. No. Inak, ja som tiež vygooglil, že somár môže obžierať aj kôru stromu. Počuj, tak čo keby sme zasadili čerešňu? No, či toto je dobrý nápad? No. Mohli by sme to spojiť so štvrtákmi. Oni majú taký nejaký projekt, sa mi zdá, že vysádzajú stromy alebo tak. Vieš čo? Majerik by určite zavolal mestskú televíziu. Hej, hej, totálne, že sme environmentálni alebo tak. No a nakoniec ešte založíme somárový YouTube kanál. Hej, a Majerik bude influencer. Hej, hej, ale to by museli najskôr do zborovne zaviesť net. Hej, no. Nechceme sa ísť radšej najesť. Ale čo, dostala si chuť na vetvičku? Nie, na dvojitý cheese. Ale, dvojitý cheese.